ešte please. Počkaj. To je tá firma, či si chcel, že graph please, akože počkaj, no tak ja sa pozriem na to. Joby, že či náhodou no tak dobre. Jozef. Čiže chcel si pozrieť graf Joby. Nie akože please, lebo aj please je. Áno, Joby. Lebo aj please sa nájde. No graf je zatiaľ... Graf vidno, že proste že bol tu nejaký ten initial hype a zatiaľ to je tam proste celkovo dosť... Vidno, že je tam budúcnosť. Zatiaľ len také, že zatiaľ sa to rieši, čo sa budúcnosti týka. Dobre, neviem, že čo ma začali baviť tieto veci, lebo nepotrebujem to vyklikávať nejako brutálne. Takže takto. Tu bude teda prvý support $7, ďalšia úroveň 6.22. Tá 6.22 bude celkovo fakt, že veľmi zaujímavá, alebo by mala byť celkovo dosť zaujímavá, skrz toho, že tu je jasný, ale že brutálny dlhodobý trend a takisto aj táto úroveň tých $7, 7.20, predsa vidíš tú hodnotu 200. Zatiaľ teda žiadne odrazenie tam príliš veľmi teda nevidíme, ale myslím si, že dosť pekné úrovne na... No tu vám jednu vec poradím. Weekly, save, takisto aj toto. Dobre, čiže tu na línie. Pekné, hej, pekné, akože pekné. Nie je to pekné, lebo tá akcia proste dosť brutálne prepadla, ale zase nechceš nakupovať na all time high. Tu nás asi môže byť istý, že z dlhodobého hľadiska proste tu bude volatilita jak sviňa. Pokiaľ to nie je nad touto úrovňou, hej, čiže takto, píkrát oko, pokiaľ to nie je nad tou úrovňou $10, asi by som sa príliš veľmi netrepal do tej investície. Hej, proste treba počkať, tu je taká tá úroveň a línia, na ktorú by som si dával ešte bacha, alebo taká zóna, hej, že pokiaľ sme medzi týmito danými úrovňami, alebo nie sme nad úrovňou 10.50, tak možno treba brzdiť, ale využívať práve tie supportové úrovne. Lebo tu prišlo jedného testovania brutálne, ale že brutálne odmietnutie. Čiže super, je to zatiaľ OK. Dobre. Jednu líniu som asi nechal, nie? Super, že to ostalo. Aha, dobre, už chápem. Dobre, tak toto si spravím potom, lebo začal som využívať znova niečo. A dobre, ja to odstránim toto tu. Je to ľahšie ako líniu kresliť. No, dobre. Takže toľko k Joby. Ale zatiaľ, hej, hovorím, netreba mať nejaký úplný, že brutálny hype za tým. No a ešte niečo tu niekto... Pozrieš sa na Novo. Chcel by som pomaly dokupovať a zaujímalo by ma úroveň tvojho pohľadu na to. Dobre, Novo... To,